Hej, tu je Jablko. Ak sledujete Turbotypy, tak viete, že posledných pár epizód som pracoval v Sublime Text 2. A dnes vám poviem, prečo aj vy by ste mali pracovať v Sublime Text 2, pretože je to krajší a lepší editor ako ten váš. Ak ste mali vždy za seba taký zlý pocit, keď ste používali nejaké IDčko, pretože bolo hrozne malátne a pomalé a monolitické a odporne vyzeralo a celkovo bolo horšie ako syfilis, ale pozdávali sa vám všetky tie features, tak ste ho chvíľku používali, ale potom ste sa radšej vrátili k niečomu normálnemu, ako je Notepad++ alebo také niečo, pretože je to lepšie ako syfilis. Tak možno Sublime Text 2 je pre vás. Ak chcete niečo, čo je také rýchle a čisté a pekné a príjemné ako obyčajný textový editor, ale zároveň to má schopnosti IDčiek. A keď ich aj nemá, tak ich tam môžete natrepať pomocou packageov, čo je iný názov pre pluginy. OK, takže Sublime Text 2, v čom je dobrý? Je dobrý v tom, že človeku nejakým spôsobom nelezie do cesty. Všetko sa deje hrozne rýchlo a svižne a automaticky a pekne to pôsobí a pôsobí to hrozne rýchlo. Napríklad, keď tuto mám otvorené súbory, tu mám nejaké foldery, to som si iba hodil, tento nauč sa písať, zdrojový kód, je to v CodeIgniteri a ja som to tam iba šlahol, drag and dropol. A teraz, stačí, aby som klikol na ktorýkoľvek z tých súborov, raz, a on sa mi v momente zobrazí, hej? Žiaden dvojklik, žiadne potvrdzovanie. A v momente, keď vôjdem do ňo a niečo upravím, tak sa mi hodí medzi tieto open files. Ale mám takýto preview pre každý z nich. Ďalšia vec, ja neviem. Otvorím si zopár súborov, zeditujem ich a mám ich teraz čakajú na to, aby som ich uložil, hej? Čo by sa stalo, keby teraz... Upravím ešte aj toto. Mám tu 4 súbory, každý z nich som nejakým spôsobom editoval. Čo by sa stalo v bežnom editore, keby vypnem ten editor teraz? Vyskočili by mi 4 okná, že chcete uložiť? Áno, chcete uložiť? Áno, áno, áno. Čo sa stane, keď vypnem Sublime Text? Vypne sa, hej? Žiadne kidy, nič po mne nechce. A keď to zapnem znova, bam! Naskočí mi presne tak, ako som ho vypol. Všetko je zeditované tak, ako som to zeditoval a v podstate jediný krát, kedy vyskočí naozaj to okno, je keď zavrem ten konkrétny tab, hej? Ale Sublime Text môžem kedykoľvek vypnúť a on si uloží moje pozície a edity a všetko toto. Všetko sa automaticky zobrazuje, všetko sa ukladá a pôsobí to hrozne príjemne, keď všetko tak automaticky reaguje. A on to funguje prakticky vo všetkom. Ja neviem, napríklad keď otvorím si niečo, otvorím si napríklad tento kontroler a dám vyhľadávať, co to robilo, F a dám vyhľadávať napríklad template, hej? V momente ako píšem, už ma to háč na ten prvý výskyt. Čiže nemusím znova nič potvrdzovať ani nič, proste ono ma to automaticky hodí tam, kam chcem. Potom túto fancy minimapu ste si určite všimli, je to náhľad celého súboru, taký z výšky. Je to celku šikovná vec, aby ste vedeli, kde sa nachádzate v súbore, ako to vyzerá štrukturovanie a tak vôbec, hej. Je to celku sranda. Dá sa to vypnúť, ak vám to vadí náhodou, takže to je pohodička. Full screen mode je tu fajnový, Shift F11. Teraz to mám na celú obrazovku, není tam žiadne ovládacie prvky a môžem sa plne sústrediť na svoj kód alebo na svoj román, ktorý píšem alebo čokoľvek, čo zrovna potrebujem. A mimochodom nepíšem žiadny román. Automaticky sa to saveuje, ak dovie, čo ešte všetko tu je. Ako sa zapínajú tieto? Čkajte, to skúsim nejaký... Tará! Tadá! nice. Alt-Shift 1, 2, 3, 4, mimochodom. Alt-Shift 4 otvorí 4 tieto priestory. Alt-Shift 1 znova na 1. Je celku šikovná vec. OK, shut up. Ja neviem, čo to ešte všetko má. Keď zrejme taká nebezpečne dobrá vec je toto. Je Ctrl-P. Ctrl-P, alebo Command-P, takzvaný, ja neviem, go to all, co tomu tuším hovorí. Čiže v podstate môžem dať Ctrl-P a mám otvorené 4 taby, hej, tieto. A môžem začať písať ktorýkoľvek názov. Napríklad chcem sa prepnúť na license.txt, nemusím tam ísť myšom, môžem dať Ctrl-P a začať písať license. A ono ma to tam automaticky hodí. Môžem napísať tento môj index.html, chcem otvoriť. A nemusím to napísať im celé, môžem napísať to z tohto space swords, napíšem swords a už som tam nastavený.
A čo je úplne super, je, keď tu mám nahádzané projekty, takto v tomto sidebare, ako tento nauč sa písať, tak to vyhľadáva naprieč celým projektom. Čiže môžem napísať napríklad controllers, medzera, a vo výsledku mi to hodilo všetky súbory, ktoré spadajú pod adresár controllers, hej? A napríklad vidím, že je tu aj nejaký HTML súbor, ale dajme tomu, že ja chcem iba PHP súbory, takže napíšem controllers PHP. A je to fuzzy search, čiže napríklad keď napíšem controllers s, tak mi to nájde toto controllers rss. Hej, nemusím sa trafiť úplne presne, to je tiež super vec. Čiže PHP, napríklad, znova všetko je automatické, nemusím potvrdzovať, dám šipku dole a nastaví ma to na site PHP. A teraz aha na toto, keď dám et, symbol, bam. Zobrazí mi to všetky metódy, ktoré sú v tom, hej, v tom konkrétnom súbore. Napríklad dám si otvoriť controllers contact PHP a teraz môžem dať znova to ctrl p a dať et a mám, hej, môžem listovať všetkými metódami, všetkými funkciami, ktoré tu mám použité. Alebo zjednodušená verzia control r hodí to isté. Control g hodí dvojbodku. A tam môžem napísať napríklad 60 a hodí ma to na riadok číslo 60. Čiže go to 60. Go to 70. A toľko tam asi ani není. Hej. Čiže ctrl g, ctrl p. Ja neviem, čo tu ešte. Kade čo to vie? Ja neviem. Mám označený tento e-mail a ctrl d mi označí next. Hej. Teraz mám označený 4-krát e-mail a môžem to rovno prepísať na balls. Vidím, že mi to automaticky doplňa kód. Čiže str, ja neviem, replace a môžem napísať, čo hľadám. Ďalšia vec, keď mám označený nejaký text, tak to spraví takúto IDčkovskú vec, že teraz keď dám apostrof, tak sa mi to zaapostrofuje. Tabulátor prehodí sa na ďalší, zaúvodzovkujem si to, subject, tic, to je jedno, hej. Proste doplňa to kód, môžem, celé toto môžem duplikovať pod seba, koľko chcem. A ja neviem, môžem to celé zakomentovať takto, môžem to zakomentovať takto. Ajajajajaj. Môžem to celé označiť, vymazať. A môžem to označiť, a keď to vymažem z kontrol... Respektíve, keď som nejaký, napríklad tento riadok chcem vymazať, môžem dať Ctrl X, on sa mi celý vymaže a zároveň sa mi uloží do schránky, čiže môžem niekde inde ísť, sem a sem ho vložiť, cez Ctrl V a tak ďalej a tak ďalej. Prehadzovanie riadkov hore a dole, aha na to. Tip, tirip, tirip, tiri, tiri, tiri. Multiselect, alebo multikurzor, alebo čo. Mám kurzor, držím Ctrl, Ctrl a poklikám si na niekoľko riadkov, na niekoľko miest a teraz píšem tip, tirip, tiri. To je tiež celku sranda. Pod týmto celým podpovrchom beží pitoňacká konzola. Čiže keď dám Ctrl, ja neviem, čo to tam je hore, bodkočiarka, to čo je vedľa jednotky, tak mi to vyhodí pitonovskú konzolu, kde môžem pitonovať, ale je to celku šikovné, napríklad keď potrebujem jednoduchú kalkulačku. 1337 plus 2, bam, a mám výpočet, hej. Rovnako ako to go to all vyhľadáva napriek všetkými súbormi v tom projekte, môžem nechať vyhľadávať napriek všetkými súbormi aj nejaký text, napríklad. Normálne vyhľadávanie skrátku poznáme Ctrl F, hej. Ctrl Shift F vyhodí taký mega search, kde napríklad napíšem teraz kontakt, dám ho vyhľadať a vyhľadalo mi to vo všetkých súboroch. Tu mám napísané to v tom súbore, tu mám napísané ten výskyt toho slova kontakt, čiže to je ďalšia celku šikovná vec. Má to, ja neviem, rôzne snippety. No. Snippety, ja neviem, lorem ipsum, hej, rôzne makrásy môžete nahrávať, má to vintage mod, čo je pre vás super nerdov, ktorí používate Vim alebo Vi editory. Ja neviem, autocomplete, to sme už videli. Celku sranda je, že všetky nastavenia sú uložené v JSON súbore a nemá to žiaden grafický interfejs na menenie nastavení settings. Ale všetko sa edituje priamo v editore cez ten editor. Čiže normálne otvorím si ten JSON súbor a upravím ho. Napríklad, aby som to ukázal, tuto file settings user.
Tu mám nejaké moje nastavenia, ktoré overrideujú tie bežné nastavenia a napríklad čo môžem spraviť. Bam! Hop, takto. Bam! Oh yeah, bitches! To je ono. To je ono. Ja si myslím, že takto každý správny kóder kódi. OK, možno aj nie. Ale v momente, to čo je dôležité, čo som chcel ukázať vlastne, je, že v momente, keď ten súbor uložím, tak sa tá vec zmení naspäť, hej, zmením tento false na true, bam, a už tu mám čísla riadkov, zmením to naspäť na false a bam, už sú preč. Pôsobí to hrozne hackersky a zaujímavo, keď nás editujeme nastavenia cez takto, ja neviem. Wow. Dude. A všímajte toto. Ripidipidu, ripidipidu. Môžem si vytvoriť nejaký style, ešte ukážem jednu vec. Balls. A nastavím tomuto elementu, neviem, border radius 5 pixelov. A teraz Ctrl Alt X, tuším. Boom. A doplnilo mi to webkit a most prípony. Nemusel som sa s tým babrať ja sám. Pozná to samozrejme Zencoding. Čiže napríklad, keď chcem spraviť nejaký P element s idčkom tits a klasom balls, tak takto. Alebo môžem použiť QAN, čiže Ctrl Alt Enter. A teraz môžem, tuto sa mi otvoril tento input drist a môžem písať a UL s idečkom now a podeň bude spadať LI, ktorý bude 6, každý bude mať v sebe A, ktorý bude mať href a toto brmsk a title tits a class brm podtržník dolár, ktorý spôsobí tú inkrementáciu, čiže vidíte, že prvý má 1, posledný má 6. Funguje toto? OK, tak nič. A bude to obsahovať brm, brm, brm a hotovo. Môžem si to celé, ja neviem, skopčiť, keď to potrebujem veľakrát. Hop. Ja neviem. Je toho veľa. Je toho veľa, čo tento editor vie. Niečo z toho, čo som práve teraz ukazoval, to má v sebe automaticky vstavané. Niečo z toho je pomocou packageov. Tie package, ako som už spomínal, je iný názov pre pluginy. A tie pomocou takého package manažéra sa dajú spravovať znova priamo cez tento Sublime Text. Čiže dám Ctrl-Shift-P a dám napríklad, že package. A vidím, tu si môžem nechať pridať nejaké package, vypnúť package a môžem si ich nechať vypísať, ktoré package tu mám momentálne. Alignment je celku sranda ešte, to by som mohol ukázať. Dajme tomu, že si spravím takéto niečo. Var obj. A dám do ňoho raz, dva, tri. Hej, a teraz vidím, že to je takéto celé nevyrovnané a ja to chcem celé vyrovnať, aby to bolo pekné. Tak si to môžem celé označiť. Dám Ctrl-Alt-A, myslím. Hop, tak toto zrovna nevyšlo, ale kde to ukážem? Ukážem to v tom, týchto nastaveniach. Tuto. Aha. Dajme tomu, že by to vyzeralo nejak takto. Hej, chcem mať všetky, aby boli pekné. Pekne vyrovnané. Tak môžem si celé označiť Ctrl Alt A. Bam, ono mi to automaticky takto vyrovná, aby všetky boli v riadku. A tak, ja neviem, to už by hádam aj stačilo. Už vidíte, aký je celý nádherný a krásny a šikovný a rýchly a úplne úžasný tento Sublime Text. To naozaj je lepší ako Syphilis, takže ja si myslím, že by ste ho mali checknúť out. A nižšie v tomto článku budú nejaké kidy, ktoré tam napíšem a bude tam aj možno ďalšie video, ktoré bude presný postup, ako napríklad ten Sublime Text dostať do
takého stavu, ako ho mám ja. Čiže ukážem, ako tam pridať ten package manager, ukážem, ako nainštalovať rôzne package, ukážem, ako sa všetko dá pekne ponastavovať a ako sa všetko používa, lebo teraz som vlastne iba ukázal, čo to všetko dokáže a potom v tom ďalšom videu ukážem, ako dosiahnuť to, aby toto všetko dokázal a ako sa to dá používať a tak vôbec a všetko bude úžasné a nádherné. A tak, a brm.